to je 25? 28. Táto skupina, môžete sa trošičku viac zatiahnuť, hej? Čiže bar bude v jednom rohu, ty budeš v druhom rohu a trošičku sa vyrovnajte, vy formujte, hej? Pozri sa približne, kde si vo vzťahu k trulici, k meču, k rohu oranžovému. Vidíte, kde ste? Áno. Čiže toto je miesto, kam budete bežať, voči ktorému budete bežať. Jo? Okay, ešte raz.